Vitajte v tretej časti minisérie, v rámci ktorej si ukazujeme, ako pripravovať koktejly v domácom prostredí. Presne tak. No a tretí recept bude pozostávať z tohto základu. Marhule v Karibiku. To je marhulový džem s karibským rumom. Tak poďme na to. Tento koktejl nás naozaj privedie do Karibiku. Je to samozrejme vďaka tomuto džemu, ale aj karibskému romu Abuelo. Nebudeme porušovať našu tradíciu a ideš na to, Júka, zase ty. Dobre, takže... Začneme. Áno, ako už je zvykom, pridáme ladík, môžeme zase do polky pohára. Tentokrát sme tvorili highball, tento koktejl bude objemovo väčší. Pridáme karibský džemík. Tak, takže marhule v Karibiku. On je úžasný v tom, že sa takto nádherne rozlieva. Musím povedať, že tento džemík je jeden z tých mojich obľúbených. Takže máme džemík za sebou, pridáme peknú dávku Abuela, kľudne ten čigrík otočme a dajme ho úplne po okraj. Tu potrebujeme až po samý kraj. Môžeš až bližšie, nech nevylejeme. Takže 4 centilitre? Až 5 by som dával, niekde až 6. Ja zvládnem 6. Tak dajme ešte. Dajme 6, lebo tento koktail je na báze tiki koktejlu, kde potrebujeme cítiť veľmi silne ten rum, ale zároveň aj sladkosť a kyslosť toho drinku. Poďme ďalej. Ako ďalšiu ingredienciu môžeme použiť, a nemusíme, ale my použijeme pomarančový likér Cointreau, kde dáme len tak 0,1 až 0,2, keďže sme použili 0,6 rumu, stačí, keď iba tak doladíme tú chuť 0,1. Pridáme niečo na zvýraznenie sladkej chuti a my použijeme marhulovo-zázvorový sirup, kde dáme 0,2 centilitre. Ak nebudete mať zrovna buď marhulový alebo zázvorový sirup, kľudne použite, aký budete mať. Ak nemáte že žiadny sirup, môžete si pripraviť zase ten cukrový sirup. Jednak jednej voda s cukrom zmiešate a máte svoj domáci sirup. Aby sme to nemali také sladké, vyrovnáme túto chuť niečím kyslým alebo acidným. Vy môžete použiť citrón, limetu, my použijeme supasavu, taktiež 0,2. A teraz to môžeme celé poriadne premiešať, kým nemáme perlivú zložku v tomto koktejli. Od koktejlu ku koktejlu je to profesionálnejšie, sami to vidíte. Výborne. Ešte ti ukážem taký hack. Vždy, keď domiešate, aj doma, aby ste, keď budete miešať pred návštevou, premiešate a my tak ochutnávame, že si necháme pár kvapiek na ruku, ochutnáme a vieme, že je to výborné. Gentle jam hack. Presne tak. Výborne. Dosypeme ľadom po okraj, výborne, a dolejeme trochou zázvorového piva, alebo teda zázvorovej limonády. Ak by ste nenašli vo svojom obchode zázvorové pivo alebo limonádu, môžete kľudne použiť aj zázvorový tonik. Perfektne, zase môžeme trošku premiešať, nech sa nám prepoja chute. Je to v poriadku? Je. Tak, koktail máme na svete. Teraz ho už iba dozdobíme. Keďže máme taký karibský koktail, tak poďme ho pekne aj urobiť. Môžeme použiť metu, palmičky mety, zoberieme si. Môžem ja teraz? Jasné, nech sa páči, to už je tvoje režii. Použijeme iba tie vrcholky. Zase dáme gentle hack. Keď chceme prevoňovať koktejly, buď metu alebo nejakú inú bylinu, pretrepeme o pohár, alebo si ho môžeme iba pretreť a nemusíme tým pádom toľko tých bylín donútra dávať a krásne nám to prevonia aj koktejl, aj celé to prostredie okolo vás. Keď už si zoberete ten drink alebo koktejl, krásne cítite vône tých bylín. Ako ďalšie môžeme použiť sušenú limetu, vy môžete dať čerstvú, môžete použiť sušené marhule, keďže sú aj v danom džeme, a keďže sme používali aj zázvor, ako zázvorovú limonádu, tak môžeme použiť plátok zázvoru. Voilà, koktejl je na svete, už iba vypiť. A to je tvoja úloha. Áno, to je vždycky moja úloha. Práca v Gentle Jame je tak náročná. Poznáme to aj my, barmani. Ňam. Tento koktejl taký plnší, plný chutí, silný rumový základ, to Abuelo tam dodáva a ten džemík krásne prepojí tie sladké chute. Výborné, Peter. Ďakujem veľmi pekne. Ja tebe ďakujem. Tretí recept, tretí drink. Tentokrát s marhulami v Karibiku. Na zdravie.